Nech sa páči. Takže rentgen plus a s výsledkom sa vrátite k nám. OK? Dobre. Poďte. Hajte sa. Dovidenia. Dobrý. Mami, počkáš chvíľku? Nie, Zlatko. To, čo chcem povedať vám dvom, bude veľmi krátke. To, že utekáš z domu, aby si sa hrala na doktorku a vyhýbaš sa zodpovednosti v rodinnej firme, dobré. Každé diecko má obdobie vzdoru, to tvoje trvá čosi dlhšie. Ale to, že budeš taká nezrelá a dáš sa dokopy s povrchným hlupákom, ktorý strieda ženy ako na bežiacom páve. Mama, môžeš... A opúšťa svoje deti? Tak to mi nenapadlo ani v najhoršom sne. Pani Bila, teraz ma dobre počúvajte. Len cez moju mŕtvolu dovolím, aby sa moja dcera zahadzovala s takýmto človekom. A dobre si rozmyslí, či chceš mŕtvú matku, pretože zajtra ma čaká operácia. Kto jej to vyklabosil? No, na mňa sa nepozerajte, naozaj netuším. Ja tu len hľadám reklamný leták na detský sirup Pinokio. Nevedeli ste to? Ja neviem. Neboj sa, dobre bude.